Som Radka Kopčová a dnes vám chcem predstaviť trojizbový byt na predaj v bratislavskej mestskej časti Dúbravka. Byt sa nachádza na 7. poschodí zrekonštruovaného panelového domu na ulici Bilíkova. Byt prešiel rekonštrukciou v roku 2005, má plochu 70 m štvorcových, vrátane pivnice v suteréne a slnečnej lodžie. Do bytu vstupujete cez bezpečnostné dvere, z predsiene sa dostanete do kúpeľne, WC, do jednej z izieb a obývačky. Samostatná chodba vedie do kuchyne. Kuchyňa je prepojená s obývačkou, z ktorej je vstup na slnečnú lodžiu. Byt sa predáva vrátane vstavaného nábytku a spotrebičov. Medzi hlavné výhody tohto bytu patrí tichá lokalita, výborná dopravná dostupnosť, bezproblémové parkovanie a slnečná lodžia. V okolí bytu sú parky, detské ihriská, potraviny, obľúbené gymnázium Bilíkova a kompletná občianska vybavenosť. Bývanie v tejto lokalite je obľúbené medzi všetkými vekovými kategóriami. A preto ozvite sa, rada vám byt ukážem osobne alebo cez videoobhliadku. Broker Consulting. Financie. Reality spolu.